Čaute, pekný pondelok všetkým. Ja pondelky moc nemusím, ale možno sa to časom zmení, uvidíme. Toto video, ktoré vám chcem teraz natočiť, možno bude trošička dlhšie. Uvidíme, koľko toho tam stihneme povedať. Jedná sa konkrétne o 2,5 kg, konkrétne 115, 121, 123 a 127 kW. Všetko sú to Outback Legacy. 115 kW boli dve verzie, tam bola jedna s EGR-kom, jedna bez EGR-ka, rozdiel bol Euro 4, Euro 3. Potom 121 kW, to boli všetko Euro 4, 127 kW, to boli ešte v BP Outbackoch, ak sa nemýlim, 2007-2008, to už boli s variabilným časovaním. A potom 123 kW, Euro 5, ktoré už boli v tých BR, sami vidíte, tá novšia generácia s tými veľkými svetlami. Veľmi veľa ľudí si dáva tú otázku, keď chce kupovať 2,5, Outback alebo Legacy, to je jedno, že aký je ten motor, čo sa týka spoľahlivosti, či je dobrý na plyn, aký na jazdu sa približne dožije a podobne. Všetko to samozrejme závisí od toho, aký kus kúpite, či kúpite dobrý, vydojený, alebo kúpite naozaj aj s väčším nájazdom, ale dobrý. To vôbec nie je dôležité. Je tam dôležité hlavne tá údržba. Jednak či už bývalého majiteľa, ako sa staral, ako sa o to auto budete starať samozrejme aj vy. Či je tam plyn, či tam není plyn. To sú všetko také faktory, ktoré si skúsime povedať. Keď vyberáte Outback, väčšinou sú tie BL-BP, ak sa nemýlim, to je tá generácia 2003-2008. Tých je dosť veľa, sú obľúbené. Keďže sú obľúbené, dosť často sa v nich nachádza aj plyn. Viac menej si to ľudia kupujú ako rodinné auto, není to žiaden pretekár. Je to výborná kombinácia so 4-stupňovým automatom. A ak tam máte systém VDC, čiže stabilizáciu VTD, tak ste úplne vyhrali, proste to je do terénu úplne super. Samozrejme, není to terénne auto. Ak sa na to pozrieme teda, na tieto konkrétne 2,5, tá údržba, jednak meniť olej každý po 10 000 km, to netreba tuším ani spomínať. Je to taká dobrá alternatíva medzi 2-litrom a 3-litrovými motormi. 3-liter jeden by ste chceli vidieť tu. Je to fakt taká dobrá alternatíva medzi 2-litrami a tými 3-litrami z toho dôvodu, že tá 2,5 jednak práve s tou kombináciou toho automatu má výbornú spotrebu. Dokázali my, čo sme mali Outbacky, tieto dva, tak moja bývalá manželka dokázala na tom jazdiť za neuveriteľných 7,4 litra, čo absolútne nechápem, ako je možné. A to bol čisto benzínový. Jeden Outback, druhý bol na plyn. Ten sme s ním prejazdili strašne veľa. Moja vlastná skúsenosť tohto je, keď už kupujete auto na od Subaru, benzín, plyn, fakt, radšej by som kupoval tú alternatívu s tými 2,5-kami. Nezáleží ani tak veľmi od tých kilowattov. Ide hlavne o tú údržbu toho motora. Ten motor je fakt strašne jednoduchý. Keď človek nad tým troška tak rozmýšľa, výborne sa tam nastavuje ventilová vôľa, máte výborný prístup ku sviečkám, máte dostatok výkonu, keď sa o to staráte. To sú jeho asi najväčšie plusy. Jednak je tam jednoduchý SOHC-čkový rozvod. Fakt jedna vačka na hlavu, tam fakt jednoduchý, dobrý, vie sa poďakovať dobrou výdržou, dobrou spoľahlivosťou hlavne. My sme jeden Outback predávali, túto 2,5, ktorá mala skoro až 500 000 kilometrov najazdených. Takže fakt, keď sa staráte, on sa poďakuje, naozaj. No. To boli jeho akože dosť tieto plusy. Teraz sa poďme pozrieť na tie jeho mínusy. Hlavne, to jeho najväčšia mínus je to, že papajú olej. Naozaj, veľmi málo ľudí stretávam s tým, že čo sa týka 2,5, tak strašne málo ľudí je takých, ktorí olej nedolieva.
od výmeny do výmeny. Naozaj ten olej si to vypýta. Taká bežná tá spotreba toho oleja, keď je motor v dobrej kondícii, je cca liter, liter až pol oleja na jednu celú výmenu. Boli tu aj výmeny také, že na 1000 km liter oleja, samozrejme. Tam už buď tie ložiska, alebo piesne krúžky majú voláča za sebou. Fakt, ale stále to bude pre mňa jeden z najlepších motorov, proste, ktorý môžem ja odporúčať. Hlavne kvôli tej jednoduchosti, celkom dobrého výkonu. A naozaj oproti 2-litrom alebo 3-litrom si asi najlepšie rozumajú aj s LPG. No ak budete mať takú možnosť kupovať nejakého Outbacka, túto 2,5-ku, fakt, jediné, čo pri tejto kúpe môžete spraviť, je zavolať si niekoho, kto sa tým autám rozumie. Ja chodívam s ľuďmi. Není to zadarmo, všetko je to samozrejme od toho, ako sa dohodneme. Pozeráme to cez diagnostiku, pozerám to cez originál Subaru diagnostiku. Nezaoberám sa hlavne čisto chybovými hláškami, čo je absolútny nezmysel pre mňa. Zaoberám sa hlavne chybovými kódmi, bože, jasné. Nezaoberám sa chybovými kódmi, zaoberám sa hodnotami motora, sú dôležité korekcie, sú dôležité hodnoty lamp, hodnoty knock senzoru, hodnoty váhy vzduchu, treba pozrieť, aká ide zmes, hodnoty zadnej lampy za katalizátorom a podobne. No, takže, ak máte nejaké otázky k týmto 2,5-kám, ktoré minulý rok som robil asi 24, neviem, nepamätám si už presné číslo. Tu je ešte nejaká kopa. To sú všetko 2,5-ky, ktoré čakajú. No a ak teda máte nejaké otázky ohľadom týchto 2,5-iek, kľudne sa stačí spýtať. Ak budem vedieť, rád vám zodpoviem na to. Čaute.